Nezvyknem dávať sľuby, ale keď ich už vyslovím, sú pre mňa záväzné. Kedysi dávno som takto potvrdil, že raz príjem pozrieť dobrého známeho do juhoamerického São Paulo. V úvode roku 2026 konečne dozrel čas, kedy som dostal svojmu sľubu, a dokonca preskúmal som viac krajiny a tak vám teraz môžem ukázať 7 divov temperamentnej Brazílie. Prvé kroky smerovali práve za kamarátom, aby som mohol dostať to najlepšie uvítanie do Brazílie. Letel sa preto do São Paulo. Je až neuveriteľné, aké je mesto rozlahlé. Počet obyvateľov veľkomesta sa odhaduje na 12 miliónov, pričom v metropolitnej oblasti ich spolu žije až 22 miliónov. To je 4 krát viac ako celé Slovensko. São Paulo je dokonca najväčšou aglomeráciou na južnej pologuli. Mesto na obratníku Kozorožca však má len zo pár signifikantných pamätihodností. Prvý dojem s krajinou sa nemohol zaobísť bez ochutnania lokálnej kuchyne. Keďže štát je obrovský, zo São Paulo sa ďalej presúvalo po Brazílii letecky. Najväčší systém vodopádov na Zemi leží na brazílsko-argentínskej hranici v blízkosti štátu Paraguaj. Vodopády Iguaçu ležia na rovnomernej rieke, ktorá je pritokom Paraná. Názov pochádza z domorodého jazyka Guaraní pre označenie veľkej vody. Názov je výstižný, čo môže potvrdiť dýchberúci výhľad z Diablovho hrtanu a 70 metrov vysoké divadlo prírody. Iguaçu s typickým snežným tropickým vánkom v hlbinách dažďového pralesa je súčasťou národného parku a je zapísané v UNESCO. Pred cestou do krajiny som musel mať absolvované očkovanie proti žltej zimnici, keďže na zozname plánovaných miest bolo aj amazonské mesto Manaus. Izolovaná metropola ležiaca blízko rovníka vďačí za svoj rozvoj kaučuku. Prosperita sa zrkadlí v budove opery a honosných palácov z druhej polovice 19. storočia. Do hlbín prilahlého fantastického pralesa môžu návštevníci nazrieť v blízkej amazonskej rezervácii. Život je tu neodmysliteľne zviazaný s riekou. Vyhľadávanou atrakciou je pohľad na zmiešanie hnedej rieky Solimões s čiernou riekou Rio Negro. Úchvatná scenéria sútoku sa tiahne viac ako 6 km, pričom po zmiešaní je mohutný veľtok známy ako Amazonka. Vo vode sú skryté vyhľadávané mäsožravé ryby piranie, ktoré bývajú lovené a následne spracovávané ako amazonské špeciality. Magická rieka sa krúti hustou vegetáciou bujného dažďového pralesa v dlhých záhyboch ako anakonda. Jej brehy sú stále domovom domorodých obyvateľov žijúcich autentickým spôsobom, hoci súčasný život prispôsobili viac potrebám turizmu. Len málo štátov sveta môže povedať, že jej hlavné mesto vzniklo podľa predom pripraveného plánu. V brazílskom prípade myšlienku presunú vládu hlboko do vnútrozemia vyslal prvýkrát štátnik José Bonifác v roku 1823. Dlhé dekády nebola realizácia aktuálna, čo sa zmenilo až po druhej svetovej vojne. K slávnostnému otvoreniu futuristického mesta Brazília prišlo v roku 1960. Na vzhľade budov v štýle regionalizmu zapísaných v UNESCO sa najvýraznejšie podielal architekt Oscar Niemeyer. Ten sa vyjadril, že sa snažil zachytiť zmyselné krivky, ktorými sa vyznačujú brazilské vrchy, telo milovanej bytosti, mraky na oblohe a morské vlny. Keď som plánoval cestu, tak som si bol istý so 6 zastávkami a nerozhodný pri výbere posledného. Vyberal som spomedzi niečných miest, akými sú Mokrade Pantanal, ostrovy Fernando de Noronha, Lagúny Lençóis Maranhenses či banické mesto Ouro Preto. Nakoniec Sančokane zvolil mestečko Maragogi. Letovisko na severovýchode krajiny ponúka pláže s bielým pieskom a s úžasnej tyrkysovou vodou plnou exotických rýb. Ak sa vydáte po kúzelne vydláždených uliciach, ktoré doplňuje bezpočetné množstvo kostolov a pestrofarebných priečelí koloniálnych stavieb mesta Salvador, budete kráčať miestami, kde začali písať dejiny Brazílie. Pobrežné mesto ležiace na severovýchode krajiny bolo najžiarivejším drahokom portugalskej ríše a zároveň medzi rokmi 1549 a 1763 bolo prvým hlavným mestom kolónie. Minulosť Salvadoru je spojená s cukrovárnickým priemyslom, no najmä s krutou minulosťou otrokárstva, ktoré sa dnes prejavuje tak, že je mesto považované za centrum afrobrazílskej kultúry. Hlavné mesto štátu Bahia má najväčší a najzdatnejší barokový komplex kontinentu a preto je pozujúce historické jadro zapísané na zoznam UNESCO.
Ak existuje nejaké mesto, ktoré dokáže svojim podmaneným vzhľadom, bujarým karnevalom a energickou sambou vábiť ľudí, je ním práve Rio de Janeiro. Názov veľkomesta v portugalčine znamená januárová rieka, hoci oblasť nie je ústiem rieky, ale zálivom s azurovou vodou, ktorá je pretkaná hornatými ostrovčekmi, poloostrovmi a šíjami. Mesto, kde sa odohrali letné olympijské hry v roku 2016, je miestom krásnej i krutej reality, mestom ostrých kontrastov. Chudobné a nebezpečné štvrté favela sú známe vysokou kriminalitou, naopak UNESCO zapísané centrum prekvita bohatstvom a očarujúcimi pamätníhodnosťami. Nad Cidade Mavarillosa, čiže nádherným mestom, ako domáci nazývajú Rio, dozerá socha Ježa Vykupiteľa, ktorá sa stala jedným zo 7 novodobých divov sveta. Uchvácujúci výhľad doplňa neumysliteľná silota cukrovej homole, ktorej susedstve leží svetovo známa pláž Copacabana. Idylický obraz piesočnatých pláží dotvárajú opalujúce sa bronzové tela v miniatúrnych bikinách, aktívni športovci a popíjanie drinku caipirinha. Rio de Janeiro leží na opätí hôr, kde kedysi všade rástol atlantický dažďový prales, ktorého dnes zostal len nepatrný zlomok. Turisti v podmanivom veľkomeste okrem najvyhľadávanejších atrakcií docenia pozostatky veľkolepej minulosti roztrúsených barokových chrámov, rozlahlé námestia a dlaždené ulice s koloniálnymi a historickými budovami. Po zaslúženom oddychu, ktoré som si doprial na plážach Riu, nasledovala už len cesta späť do Európy. Magické slovo Brazília vzbudzuje predstavy fantastických pláží, nezažiteľnú silu Amazonky v bujných tropických pralesoch topiacich sa v opere, architektonických skvostov, na nespútanej živej energickej kultúry, ktorá sa prejavuje v farebnom národe láskou k futbalu, zmyselných rytmoch samby, pestrou kuchyňou a pulzujúcim karnevalom. Po navštívení môžem len potvrdiť, že som nielen splnil svoj sľub, ale že všetky tieto predstavy o Brazílii sú pravdivé.